video vypadá nejako normálne. Takže čaute, vítajte u môjho prvého videa. Dnešné video to je 5 faktov o mne. Na začiatok to podľa mňa stačí, iba 5 faktov. Ako prvý fakt o mne je, že moje najobľúbenejšie zviera je pes. Narodila som sa, druhý fakt, narodila som sa 24.8.2006. Tretí fakt o mne je, že neznášam mačky a lienky. A štvrtý fakt, že moje najobľúbenejšie jedlo je rezeň a vypražený karfiol. A piatý fakt o mne, čo robím najradšej vo voľnom čase. Chodím vám von s kamoškami, alebo tak niečo proste robím, že idem von, alebo tak idem s obsom. Takže toto bolo 5 faktov o mne, také kratšie videjko, takže ak sa vám ľúbilo, nezabudnite dať like na môj green pen. Ak sa videjko nepáčilo, dúfam, že sa vám bude ľúbiť na budúce, tak dajte dislike, tak dajte nejaké komenty, nejaké odbery a dajte si do komentárov, aké video by ste ďalšie chceli. Ahojte!